Tím AS Trenčín do 19 rokov si počas zimného prípravného obdobia zmeral sily s viacerými atraktívnymi súpermi. Športovým vrcholom bol minulotýžňový zápas proti Legii Varšava, ktorý zverenci trénera Martina Fabuša vyhrali vysoko 5-0. Popredný poľský klub má aktuálne najúspešnejšiu futbalovú akadémiu v krajine našich severných susedov. Súper našich chlapcov je lídrom dorasteneckej ligy a tým Legie do 21 rokov je suverénom tzv. Mladej extraklasy. V zápase sa troma gólmi zaskvel Adam Tučný. Jasne, spokojnosť. Dali sme 5 gólov, nedostali sme ani jeden, takže spokojnosť. Boli silní na lopte, veľmi dobre ju držali, ale nepustili sme ich do zakončení. Takže defenzíva naša fungovala dobre a v ofenzíve tiež, takže spokojnosť. Prvý gól, brankár vykopol loptu, tečovaná lopta a išiel som sám vlastne na brankára, som si prvý dotykom posunul pred seba a dal som do ľavého rohu. Druhý gól bol tiež podobný, som dostal prihrávku od spoluhráča a dal som do pravého rohu a tretí gól tiež za obranu prihrávka, dva rýchle dotyky a vedľa brankára. No a príprava zatiaľ veľmi dobre, tvrdo makáme. Donesli nového kondičného, takže ten tiež veľmi dobre cviky nám dáva a pomáha nám v príprave. Veľa behov je, čo je teraz klasika v týchto prípravných týždňoch. No a jasne ideme na víťazstvo, na ligu, na prvé miesto. Po žiakoch sa na oboch finálových turnajoch halovej sezóny mládeže Slovenského futbalového zväzu predstavili aj oba týmy žiačok AS Trenčín. Hoci dievčatá nedosiahli na medailové priečky, výborne reprezentovali našu This is Meissen Academy. Staršie žiačky obsadili v konkurencii 8 tímov 5. priečku. Dievčatá mohli bojovať aj o celkové prvenstvo, ale po nešťastnej remíze v základnej skupine proti Spartaku Trnava spadli do druhej polovice pavúka. V nabitej skupine však zdolali neúspešného finalistu Duklu Banská Bystrica a len o gól podľahli novým majsterkám Slovenska z Prešova. Najlepšou brankárkou kategórie U15 sa stala naša Marina Anna Štefániková. V kategórii mladších žiačok vyhrali dievčatá až záverečný zápas turnaja, keď v súboji o 7. priečku boli lepšie ako Námestovo. Čo sa týka herne, predvedenou hrou som veľmi spokojný. Boli sme dominantní vo všetkých zápasoch, čo sa týka aj kvalifikácií, aj finálového turnaja. Bohužiaľ, je futbal taký, že nedali sme gól tam, kde sme mali dať a šťastie sa nám otočilo chrbatom posledných 10 sekúnd. Inkasovali sme tretí gól. Áno, bolo to emočné, prežívali aj dievčatá, samozrejme aj na mne sa to trochu odrazilo, ale taký je futbal a musíme sa na týchto veciach sa poučiť a hlavne dať hlavy do poriadku a pokračovať ďalej. Marina od samého začiatku turnaja proste je taká brankárka, ktorá aj komunikuje, áno, ako ste povedali, má rozohravku nohou, vynikajúcu prehľad ihriska. Je to proste tá hráčka, ten typ hráčky, by som povedal, ktorá podrží družstvo v ťažkých chvíli a je to zaslúžené a klobúk dole pred ňou. Nech len takto maká a čakajú veľká budúcnosť. Novým masérom mládeži AS Trenčín sa počas zimnej prestávky stal Radovan Trefný. Bývalý aktívny hokejista a odchovanec Dukly Trenčín počas svojej kariéry obliekal dresy Trenčína, Nitry, Piešťan a dobré meno si urobil aj vo Francúzsku, kde nastupoval za Lyon a Cholet. Po tom, čo zavesil kvôli zdravotným problémom korčule na klinec, sa ihneď vydal na masérskú dráhu. Momentálne je tretím rokom študentom fyzioterapie na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka. AS Trenčín bude jeho prvou futbalovou pracovnou zastávkou. V aktuálnej sezóne pôsobil ako masér v hokejovej Dukle. Tak hlavne, keď som bol zranený, som zistil, že potrebujem niečo urobiť, aby som sa čím skôr dal dokopy. Aby ma prestal boleť napríklad chrbát a tak, čo sa mi doteraz nedarí, ale snažím sa. Tak som si povedal, že s hokejom vlastne skončím a hneď som sa dal na školu, na fyzioterapiu. A tým som začal pomaličky masírovať, učiť sa. V podstate ma oslovil Marek Dobiaš s tým, že hľadajú fyzioterapeuta pre mládežnícke ročníky od U15 do U19 a povedal mi, čo to vlastne obnáša, čo budem robiť, že sa starať o v podstate o zranených hráčov a dávať im nejaké cvičenia na prevenciu zranení. Mne sa to pozdávalo s tým, že budem robiť to, čo ma baví a čo študujem, tak sme sa dohodli. Spolupráca zatiaľ bezproblémová, komunikujeme či s kondičným trénerom, s ostatnými fyzioterapeutmi, masérmi. Snažíme sa nájsť spoločnú cestu k tomu, aby sme tomu hráčovi pomohli.